Dneska si tam u nového videa z Night in the Forest. Ako vidíte, mám iba 2 dní, lebo mám nový účet, takže ideme to hrať. Som tu s typkom takým. Či on má aliena, ja mám ešte. No však kúknite sa na mňa. 2 dní, nič. No. Poď, Dagdo, ešte poďte sem. Poďte sa. Vole. Lagrus alebo čosi. A tu Dagdo. No, už sme tu. Som zvedavý, koľko prežijeme dní. A dneska by som chcel ísť aj do toho lavového bioma. Uvidíme, že sa nám to podarí. Čo s tým je? Čo s tým je? Čo s tým je? Čo je? Čo? No. Poďte sem. Poďte sem. Dobre, som tu takou typky, ne? A ešte s doktorom, takže ten nás bude ošetrovať. Ako vidíte, mám novú namalovanú stenu. No, mám to celé premiestnené, celú izbu. No a čo je zase s tým? Čo s tým je? Zmáčkam X-ka, nič. Však na to skúsim pre jednoho. Čo? Videli ste to? Ľudia, videli ste to? Takže mám som tu sám. No, nevadí. Aj sám niečo môžem urobiť, ne? Aspoň sa budem vysnať. Čo urobím, to urobím. Mám deň 1. A potrebujeme prežiť 99 dní. Povedzte mi, ako by... Jaj, padlo mi to. Sorry, že toto. Teraz mi bude tak padať kamera. Čo to robí tá kamera? No, konečne. Tak. Ideme priložiť do ohňa. Ináč natočím video aj o stylu Brainrot. Baví ma tá hra. Ešte som o tom nič nenatáčal. A ako hovorím, teraz mám nový účet, takže všetko na nule úplne. Ani mango nemám, ani nič. Nič proste. A kto by si vás chcel zadať za frienda, tak sa volám Leo 7 Marmy. A nezdáte s Mekým, lebo sa jeden vojak otočí v hrobe. To je taká moja blbosť. No. Tam už mám prvého kidoša, neviem, či ho zachránim asi. Asi ho nezachránim. Čakaj. Pozrieme sa potom, kde je prvý kidoš, ale tak teraz to neviem preháňať, ne. Ďalšiu mapu. Snažím sa to vylepšiť čo najviac, ako to ide. Vidíte, že to mám nakrivo, lebo mám taký stojan naodiatý, že taký stojan úplne na nič. A práve, čo tam bude? Plus revolver alebo dáčo, prosím. Čo tam padne? Lepšia sekera, to sa hodí teraz. Teraz zoberiem sa. Ne, prichádza nož a mám ešte aj na 3 vylepšený oný oheň. Tak. Ten tam stojí. A ja tam iba okolo neho chodím. Že nič. Že chill, on je v chile. Ináč, víte, ako vyzerá tá animácia? Ináč dneska chcem vidieť toho nového bossa.
že ten, čo vyzerá jak jeleň, nie jeleň, ale jak koza. No tak. No. No. Ja som počul tú kozu teraz, ako som mal stopnuté video, tak to bolo počutá koza. Chápete, proste, reálne, nikto tu není, nič. Ja ešte toho jelenia som ešte nevidel. Mám 3. level ohňa. Mám 0 dreva, takže idem naťažiť. Ale nie, ja proste idem teraz robiť 86. Idem zabíjať zajacov. Idem jesť, idem 106 všetko robiť. Snažím sa získať. Toto. Že nebudeme, nevím. Že proste budem, že bez detí nebudem. Že proste mi nebudú pridávať dni. Hopaný fútač. Čo by som si ľudia zobral? Ja si zoberiem toto. No, mám to. Máme teraz baterku pre istotu. Nevíte nikdy, čo sa deje. Mne proste stačí to, čo mám. Už som počul, že aké zvuky ako ona koza. Tak vyzerá animácia, že on sa tako rozbehne ako kozy, že ja neviem, proste, že urobí jak bík, rozbehne sa a potom sa rozbehne až po vás. Kámo, tak toto, ale na začiatok, tak toto víte, aké dobre. Reálne, si vogo. On má domov, dojme, že môžeme. Poď, a čo ustajeme? Ďalší! Nevadí. Zabijem vlčka. Potisko! Dobre, mám. Tak. Ideme k ohňu. Priložíme a budeme čo najviac rozkladať, aby sme mali. Tak. Mám plné. Teraz prichádza noc zase. Čo čakať? Modál. Čo potrebujeme na 4, potom 5. Haha, na druhý deň som zväčšil už nie na 4, vole, yes. Až potrebujem vykraftiť tú mapu.
Ja to jelenia som ešte nevidel. Kto vidíš všetci? Viete, čo sa hovorí, že teraz tí dvaja sa boja toho nového. Tak. Mapin bude. Ty vole, ešte. Peťka už bude tunak. Peťka, kam ja to hovorím? Ja hovorím, že reálne už Peťka bude ďalej. Už ide aj deň, takže ideme. Potom asi by som išiel Stronghold vyhodiť. Tam je oný kmeň, idem ho vybiť. Veľa Nie! Yes! Yes, kámo! My sme to našli! Kámo je! Ty sviňus! A poďavis! Tak toto som nečakal. Kámo. Tak toto... Ešte škorpión ide povie. Pomoc. Ja mám vlastne ten šíp. Na čo ho používam? Teraz sa všetkým budem musieť vyhýbať. Vidíte reálne, koľko mám. Ja som tu nemá riskovať. Proste. Doplňa sa mi. A už idem tam. Chcípl sem, to som nečakal, vole. Ja som si chcel otvoriť iba hentu česku. No. Asi by to pre toto video bolo všetko. U druhého videa sa vidíme zase. Čau.